Jazykové prázdniny sú založené na individuálnom prístupe, keďže deti sa učia v malých skupinkách po 5 až 8 osôb. Na rozdiel od klasických hodín angličtiny, ktoré deti absolvujú v škole, tu sa učia hlavne pomocou interaktívnych hier a zábavy. Okrem výučby Kalanovou metódou tu absolvujú aj poobednejší program s lektorom, počas ktorého stále komunikujú po anglicky. Učíme sa tu angličtinu hrom!